No, raz, dva, tri. Tuto sme na súde v Banskej Bystrici stále. Doktor Vásky. Doktor Vásky. Poď sem. Čak máte celú cestu. No, je po súde. Hej. Boli tu mimoriadne dramatické okolnosti. Zaďko na mňa zaútočil to. Ako už podľa štýlu pojednávania bolo vidno, že Vásky bude dneska odsúdený, pretože hneď vytečil záverečné reči, zamietol všetky návrhy na dokazovanie, navádzal svedkov na to, ako majú vypovedať, hej. Nechal tam sedieť znalca miestnosti, čo má byť ako svedok, a povedal, že znalezený svedok, hej, čudné poradie otázok a tak ďalej. Proste to, ako vedie pojednávanie sudca Reichstetter, to bude predmetom skúmania ešte, buď v disciplinárnom konaní, alebo v odvolacom konaní a tak ďalej, to je jedno. My sme dali návrh na preskúmanie, teda Vásky dal, na preskúmanie duševného stavu Zaďka, generála Zaďka, ktorý ma to dneska aj fyzicky napadol, hej, lebo zle vníma realitu. Na svedka, účelovo vybraného, nadrogovaného svedka, Poliačíka, hej, pretože nemôže to byť dôveryhodný svedok, hej. Na znalca, pretože znalecký posudok bol vyhotovený kriminalistickým expertizným ústavom, ktorý Vásky namietal na základe našich rad, že nemôže byť kriminalistický expertizný ústav znalecký ústav, pretože prišli policajnému zboru. A to sa aj dokázalo tým, že všetky pasáže, čo hrali v jeho prospech, boli nezrozumiteľné v znaleckom posudku. A iba tie, čo boli zlé, tak tieto boli zrozumiteľné. A pritom, keď sme to prehrávali so sudcom, nám ju povedal, všetko bolo zrozumiteľné. Ano. Čiže znalecký posudok vyhotovený kriminalistickým expertizným ústavom, príslušným policajnému zboru, nie nezávislým znalcom, ale to my potom dáme vlastne vyhotoviť na naše náklady a tak ďalej v odvolacom konaní. Dneska dostal 6 mesiacov podmienečne s odkladom na 1 rok, lebože je to spoločensky nebezpečné takéto úvahy viesť na verejnosti, že politici boli poubíjani a tak ďalej. Hej. Ale že to môže... celý národ vedie takéto úvahy. Áno. Milióny ľudí chcú zabiť politikov. Takže to nie je, že ja toto. Ja len práve preto, že tento národ si ich pozabíjať. Ja som rozmýšľal, ako to urobiť, zabrániť masakrovaniu. Lebo ty si nechcel ich reálne. Nie, ja len chcem, aby mohli si požiadať bez problémov o politické azyl Spojených štátov amerických, aby sa nikomu nič nestalo, pretože ľudia ich chcú pozabíjať. Že keby si to povedal, lebo Sáckou povedal, tak potom by to nemohli povedať vážne, keď to malo byť sranda, to nemohli vážne, čiže je to neúčelné. Áno. Lenže zatiaľ je to iba štádiu úvah, srandiček, hej. Áno. To nie je ešte reálna debata, ide sa to robiť alebo čo, hej. Tak proste to nie, áno, nebolo... Áno, proste, aby on... Lebo povedal, že keď to je sranda, tak potom by to politici nebrali vážne, ale dostane to sranda. Áno. Hej? Potom by nemohli preukázať podstatný strach. No. Takže preto je to také, je to dosť také zmiešané. Na jednej strane ja ich nechcem pozabíjať, ale to musí byť tak, aby mohli preukázať opodstatný strach. Takže za moje dobro, že ich chcem zachrániť od hrozného osudu, že ich tu milióny ľudí chcú ich pozabíjať, za moje dobro, ja som teraz stíhaný a ešte odsúdený som. Verejnú, ty si to zle vyjadril tam trochu, ty si rozdielil, lebo on povedal, že keď by prišiel do tej azylovej krajiny, aby ukázali Vásky, aby povedal, jo, to je komedián, to ten vám nič nespraví. Áno, toto je ten problém, takže ja som to musel... Takže si si to málo vážne povedal, áno. Ty si bol odsúdený, že si bol málo vážny. Takže... Ty on bol málo vážny, ne? Ty si nemáš radiško a ty sa povedal, kurva, príjem a pozabíjam všetkých. Lebo on bol odsúdený za to, že bol malovážny. Sudca ťa odsúdil za to, že si bol malovážny. Áno. Lebo že si veľmi strandičkoval. Možno keď si bol povedal vážne, tak si možno nebol odsúdený. No. Ale dobre, to je úvahy, ktoré možno teraz nebudem rozumieť narýchlo, ľudia, že bude to celý záznam, z toho vyhotovený. Hej, no a tak. Ale nie je to ukončené. Príde odvolací súd, ja som zvedavý, ako dopadne odvolací súd, potom príde dovolací súd, ústavný súd a tak ďalej, lebo tam už príde bude písať advokát. To si sa nechal traprosiť a sám, hej, celkom dobre si to zvládal. Len proste, viete, súd sa zamietne všetky návrhy na dokazovanie. Skúmajte nadrogovaného Poliačíka. Áno, však to je spôsobek paranoju. Používanie prvých drog, ako heroin, kokain, ak sa on priznal, to spôsobne paranoju. No. To je dokázané. No. Marihuana, to sú paranoju. Prišiel Brixi, si povedal, on necíti sa ohrozený, lebo Brixi neberie. Dovidenia, pán. Ja dúfam, že v odvolacom konaní, že potom zoberte nejakú zodpovednosť. No, a počkaj, to je bola aj vyrážka zase. No dneska poviete, to je vyrážanie. No.
Čiže pán Reinšéter, hej, pôjde za psičkami zase. No. Čo som to povedať? Kde si skončili? Brixi bol normálny. Brixi povedal, on to sleduje, on to už prežil, je urobený a pracovali. On žije vo zásom svete, on vidí tú biedu, mizériu, hlad, beznadie, zúfalstvo. On vidí tie sociálne samovraždy. Takže pre Brixiho není žiadne toto, že ľudia tu sú pozerať politikov. On je na to zvyknutý, on vidí, čo tu deje. On vie, že tu rabovanie, ľudia tu zomierajú, on to vie, takže on sa nečuduje. Ale príde Poliačik, ktorý má paranoju z drog, heroin, zrejme kokain, marihuana, pervitín, hej, to sú chemické drogy, tie extáza. Nie všetky, iba tie extázy. Všetko by bola paranoju. A jak sa mu dal otázku? Pán Poliačík, užívate drogy? Hej, a sa nemusíte odpovedať. A pán Poliačík, nebude sa tomu vyjadrovať. Ale však to je podstatné. Či svedok je hodnoverný svedok. Treba skúmať jeho hodnovernosť, jeho vnímanie reality. Hej. Niekto na neho vidí možno tieň, Poliačík vidí tieň a povie, o, to je vás, kde ma zabiť. Hej. Chápi, lebo on keď, ja som mal známeho, čo bral drogy. Skrátko, tvrdé, hej. Hej. A to v noci, vieš, a veľké injekcie v živého nejaké, nie, na čo to sú tie injekcie, hej, zdával, lebo aby netrpel paranojami, hej, alebo tie nové, vecálce, to sú kúpeľové soli, čo sú také drogy, hej, v kuse vidíš preľudy a všetko, hej, hroznú z každej strany. No tak to je takto vaskinská, ale čo je vec sranda, Zaďko, generál, ja som kapitán dneska, toto som si zvolal tričko, kapitán Daňo, podriadený generálovi Zaďkovi, hej. Tak na mňa fyzicky zaútočil. Donesol si to nejakého Ukrajinca, Bravčového, hej? A fyzicky zaútočil na mňa na chodbe. Spustil sa alarm, policajti na mňa kúra, to bol komando, čo? No, takže už tu treba vidieť, čo to je za človeka, že fyzicky bije ľudí. Ty si niekoho zbil takto na chodbe súdu? Nikdy sme nikdy. Ja? Ty? Nikdy nikto nenapadlo. Takže útok na súde, hej? A však to bude všetko potom predmetom. No a účelovo vyberané a zamietané dôkazy. No. Ale my rešpektujeme rozhodnuté. Ideme ďalej, nie? Potom tam napíše advokát. Lebo sudca bol posilnený tým, že Vaskyne mal advokáta. To bolo účelovo urobené tak, aby bol posilnený, hej? Bol posilnený tým, že nevieš sa možno brániť, hej? Nevieš dobre záverečnú reč, nevieš toto, hej? Tam si mal úplne vyhlasiť, že je nevinná, že toto je celé iba divadlo tu zbytočné. Lebo to bol, ja som sa... Tak dneska som sa smial na súde, ja, kurím, už dvakrát ma sa, našťastie, to bol dobrý, že ma nechal. Potom rozsadil dozadu. Tak som jak pešník v lavici v základnej škole ma posadil dozadu, lebo som sa veľmi chichuňal na otázkach, aké dával ako Poliačík, alebo jak rozprával jeden svedok, druhý, lebo tak smiešne niečo ste nevideli. Takže ujde prebo jedného dvoch dňa, celé pojednávanie, komédia ako nenažite v divadle. To keď si to prišli dneska do pojednávačky, to máte kultúrne predstavenie zadarmo, hej? Žiadne lístky do divadla, alebo čo, ne? Zadarmo kultúrne predstavenie. No, a tuto pozri sa, všetko, tvrdé jadro. Pánušik, doktori, sami doktor, práv. Takže no, doktor. Takže, ide sa ďalej. Je to pravoplatné, stiažnosť podá, že bude doručený rozsudok, ideme ďalej. Ide sa ďalej. Nič sa ďalej zatiaľ nemie. Tak, iba sa zase niečo ukázalo, že hajzli sa začínajú bať. Áno, a vedia, že sú hajzli. Áno. Začínajú povedať hajzli, ó, to som ja. A to Poliačik. A druhá vec, čo sa ukázala, že áno, že hajzli sa začínajú bať, ukážeme, že progresívne Slovensko v zložení aj tu s poslancom Poliačikom je strana chorých ľudí, nie liberálnych demokratov, chorých fašistov, psychopatov, idiotov, ktorí v živote si nezaslúžia druhýkrát byť tam v parlamente, hej? Ako aj Poliačik a tak ďalej. Však spravím poriadok. Zase... Poriadok Slovensku, ja spravím poriadok. Ale toto bolo, vieš, s tým Ukrajincom. Prišiel Ukrajinec, začal na mňa po rusky hovoriť, nefilmuj ma o to, čo je ma, hovorím, ja hovorím po rusky, ja som matroval z ruštiny. No. A už bol do strany, rozumieš, hej? A čo, ma chcel zbiť na chodbe? A potom Zaďko utočil, no tak to uvidíte. Toto sú trestné činy, čo sa majú riešiť, hej? No. Dobre, ideme, budete vidieť celé video ešte. Takže... Banské Bystrice. Kapitán Daňo, generálisimus Vásky. Chybajte hviezdy. Povedz ešte, haj Vásky, bo to sme zabudli vysvetliť. Haj, meine Jugend. A Susa povedal, to bolo super, že Vásky má nejakú gardu ľudí. Gardu, národnú gardu. Gardisti, Váskeho gardisti budeme.